Volám sa Martina Repčáková, pracujem ako žeriavnička a som proti šikane. Vieš, čo je to šikana? Tak viem, čo je šikana určite. Hlavne medzi deťmi to je také, že deti sú, vedia byť veľmi úprimné a zlé. Keď sa jednému dieťaťu nepáči niečo na tom druhom, tak to dá dosť najavo a veľakrát začne to dieťa šikanovať, aj keď si to možno ani neuvedomuje, ale to dieťa tým trpí druhé, ktorého vlastne šikanujú. Takže nie je to pekné, nemalo by sa to robiť, no bohužiaľ tomu veľakrát zabraniť dospelí nevedia, pretože o tom ani nevedia, keďže deti to doma veľakrát ani nepovedia. Stretol si sa so šikanou ako dieťa? Ja osobne nie. Nepamätám sa, že by som bola nejak šikanovaná. Možno niekedy sa stalo niečo, alebo za čo sa mi vysmievali, ale nemám z toho nejakú újmu, alebo že by som si na to nejak ťažko spomínala. Asi nie. Šikanoval si? Nie. Ja som nešikanovala určite nikoho. Ani sa nepamätám. Vlastne áno, bola som možno prítomná. Ešte na základnej škole, ako videla som, ako starší chlapci, hej, šikanovali niektorých takých mladších, slabších chlapcov. Ale tiež som proti tomu asi nič neurobila, keďže vtedy sa mi to zdalo ako sranda, hej. Teraz keď si na to spomeniem, tak keď som už dospela, hej, tak určite to nebolo pekné a ten chlapec sa asi musel veľmi kvôli tomu trápiť, ale už to nezmením, takže. Vieš, čo je to kyberšikana? Šikana cez internet, nie je kyberšikana. No jasne, počula som už o tom. Čo má spraviť dieťa, keď je šikanované? Tak určite to povedať niekomu dospelému, buď rodičom, alebo svojim učiteľom, ale určite by o tom malo rozprávať. Nie je to hanba, nemalo by sa za to hanbiť a určite to niekomu povedať. A tí dospelí by si s tým už vedeli dať rady a pomôcť mu a riešiť to. Takže. Ako by sme vedeli my dospelí pomôcť v boji proti šikane? Myslím, že veľa o tom rozprávať všade, s deťmi hlavne, medzi deťmi, so svojimi deťmi, aby sa za to nehanbili, aby o tom rozprávali. Predstav si, že vchádzaš do svojho domu. Otváraš dvere na detskej izbe. Tvoje dieťa je obesené. Na zemi pod ňou je papier s odkazom. Nezvládla som to. Prepáč. Na počítači vidíš otvorenú správu. Mala by si zomrieť. Ťažké je si niečo také predstaviť. Ani si to nechcem predstavovať. Neviem, čo by som v takej situácii robila. Asi by som obvinila seba za to, že som so svojim dieťaťom viac nekomunikovala, že som nevedela o tom, čo sa deje. Naozaj si to neviem predstaviť, že by sa také niečo stalo.